časť domčeka je postavený z hliny. Pol roka on v tom domčeku reálne býval. My sme tam schopní vyrobiť v lete zimu, zima leto. Takže to si predstavte veľké bazény. Keď do komory zavrieme, začneme ich tam vymrazovať. Ja si myslím, že s tým som majú ešte aj doteraz trváci problém. Nás teda trápili asi viacej, než my teraz trápime vás. Hello, vítame vás pri ďalšej epizóde nášho fakultného podcastu BuildSpeak. Dnes sme tu len vo dvojici, ja, Aďa a moja kolegynka Ivka, tak ahoj Ivi, ako sa máš? Ahoj Aťka, ahojte všetci, ktorí nás počúvate pri ďalšej epizóde, ktorá bude výnimočná tým, že v nej bude reč o niečom, čo má dopad na každodenný komfort, energetickú efektívnosť aj udržateľnosť budov, a to sú práve technické zariadenia budov. A reč bude práve v prvom rade o mieste, kde sa takéto veci dajú skúmať, testovať, inovovať, pretože my na pôde stavebnej fakulte takýto priestor máme a dokonca nielen jeden. Presne tak, Ivi, a keď hovoríme o technických zariadeniach budov, nemohli sme si pozvať nikoho iného ako dvoch odborníkov na slovo vzatých, pretože dnešným hosťom je docent inžinier František Vranaj a takisto aj inžinier Michal Goraz, ktorí sa venujú nielen výučbe, ale aj praktickým výskumom, spolupráci s praxou, ale hlavne poznajú naše laboratóriu ako svoje deti. Tak dobrý deň, ahojte. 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 No akože my sme zvedavé moderátorky a vieme, že vy, naši posluchači tiež, tak dnes sa budeme rozprávať o tom, ako takéto laboratóriá fungujú, aké technológie sa tam testujú, ako študenti môžu priamo na fakulte získavať cenné skúsenosti s vykurovaním, klimatizáciou, vetraním, smart systemmi a tak ďalej, tak ďalej. Čiže ešte raz vás vítame medzi nami a sme veľmi radi, že ste k nám prišli. A viete nám jeden a druhý povedať pár vetami niečo o sebe, kto ste, ako ste sa sem dostali, čo robíte? Keďže som starší, Michal, skúsim to ja. Už tá história moja v rámci univerzity je troška možno dlhšia. Ja som takisto absolventom tejto univerzity. Ešte v tomto čase bola VŠT, Vysoká škola technická. Som absolvoval stavebnú fakultu. Čo bola zvláštnosť, my sme boli teraz 6, ktorí sme končili ako prvý 5-ročný s zameraním TZB. Takže ja som vyslovene bol školený na to, čo teraz reálne v praxi robím. Od roku 1991 v zásade som nastúpil sem na univerzitu ako vedecko-výskumný pracovník a potom som prešiel funkciami odborný asistent predtým ešte a v tejto fáze, v tomto čase teraz ako pôsobím ako docent na katedre technických zariadení budov. Popri tom, samozrejme, že pracujem pre prax, mám rôzne oprávnenia a pečiatky, takže robíme samozrejme aj v rámci školy, aj v rámci praxe rôzne projekty, výskumné úlohy, takže takto v skratke, to je zhruba moja kariéra. Ďakujeme. Mišo, ty si nástupca? Tak moja éra na stavebnej fakulte začala pred 11 rokmi, kedy som tu vstúpil aj ako študent, kde som vyštudoval pozemné staviteľstvo a architektúru na bakalárskom, neskôr na inžinierskom technických zariadenia budov, ktoré som úspešne ukončil. Neskôr som sa dal na doktorandské štúdium, kde som robil vedu a výskum, presne zameranie na TZB. A od minulého roku som na stavebnej fakulte ako vedecko-výskumný pracovník. Takže sa zaoberám v rámci TZB, čo sa týka napríklad zdravotechniky, použitia a BIMka v rámci tej zdravotechniky a taktiež výskum tých obnoviteľných zdrojov. Tak ďakujeme veľmi pekne za predstavenie. A teraz by sme sa, Ivi, čo ty na to mohli ponoriť priamo do našej témy, pretože minimálne mňa, určite aj vás zaujíma. Či by ste nám vedeli možno predstaviť, aké sú tu laboratória a čomu sa venujete a prečo sú tieto laboratória aj dôležité? K tomu predstaveniu laboratórií, keďže v zásade som pracoval na ich vzniku, aj myšlienkou koncepčne, aj pri realizácii, takže skúsim v krátkosti popísať tie naše laboratória. Máme v zásade také 3, ktoré sú v rámci univerzity a potom máme priestory, ktoré sú aj mimo samotnej školy. Skúsim ale popísať teraz tieto práve univerzitné, takže také by som povedal hlavné, čo sa týka aj dnešnej témy, technických zariadení budov. Tu sú laboratória v súteréne na Vysokoškolskej ulici, ktoré sú práve zamerané na technické zariadenia budov, kde máme rôzne aplikácie, zariadenia, systémy, ktoré sa využívajú jednak či už vo výuke, vo výskume a tak ďalej.
Ďalším laboratórium je v hale PK10 v rámci areálu TUKE. Je to CVIS, to je Centrum výskumných inovácií v stavebníctve. A v rámci toho laboratória máme tam inteligentný domček v hale, ktorý je v podstate plne funkčný. Máme tam akumuláciu energie zo solárnych kolektorov do podzemných nádrží, máme tam tepelné čerpadlá rôzne. To je také ďalšie laboratórium. A tretie je budova Technikom, tzv. Technologický park, ktorý takisto je v rámci areálu univerzity. A tam tiež sme vlastne spolupracovali na samotnom projekte, na výstave toho objektu. Takže máme tam takisto technológie obnoviteľných zdrojov, rôznych systémov moderných. A keďže budova je v prevádzke, my zároveň využívame tam tie priestory ako laboratórne na rôzne merania, výskumné práce a vyhodnocujeme tú samotnú prevádzku toho objektu. My sme tu už v jednej epizóde mali rozberané práve naše centrum CVIS a tam sme sa práve rozprávali o tom, že tam takýto domček funguje a ty si aj povedal, že vlastne ten domček je plne funkčný, tak ja by som sa chcela spýtať, že čo si pod tým máme predstaviť, čo to vlastne znamená, že je plne funkčný. Dá sa v ňom reálne aj bývať napríklad? No máme takú možno vtipnú príhodu, lebo keď sme ten dom jednak stavali, lebo to je inteligentný dom a boli tam také zásadné myšlienky, čím urobiť ten domček zvláštny. Jedna taká vlastnosť je, že časť domčeka je postavený z hliny. Hlina ako tradičný materiál, dneska sa už jaksi nevyužíva, my sme urobili práve časť objektu z hlinených konštrukcií. Čo bola tam zvláštnosť, nebola žiadna firma schopná nám to postaviť. My sme boli nútení sa dať s doktorantami dohromady, sme si zohnali stavebný materiál sponzorský, sme si zohnali techniku, takzvaný nakladač, mali bager, sme si potom zohnali sponzorské demnenie a týždeň sme sami vlastne vyrábali tie hlinené konštrukcie. Dom, keď sa dokončil samozrejme, potom už dokončila firma, tú časť je stiehal postavená, streka a podobne, realizovala firma, ale ste sa pýtali, že ako sa ten domček využíva. Máme tam hrozné množstvo snímačov a čo je tam podstatné, bola tam snaha aplikovať čo najviac systémov technických zariadení budov. Čiže rôzne typy vykurovania, vetrania a tak ďalej. A teraz v tej samotnej prevádzke. Jeden čas náš kolega, ktorý bol spoluautorom toho domčeka, spomeniem to meno Clayton Stone sa volá, on bol našim kolegom a taká možno tiež vtipná príhoda, my sme volali Bielý Černoch, keďže on pochádzal z Juhoafrickej republiky, ale keďže bol biely, tak sme ho preto volali takýmto spôsobom, ale bol veľmi veľkým prínosom pre samotnú budovu. A pol roka on v tom domčeku reálne býval. Tým, že vlastne mal veľa povinností pracovných, nebýval priamo v Košiciach ako trvalým pobytom, takže chodil na tzv. Týždňovky a pol roka v tom domčeku býval. Takže ten domček mal tým, že je plne funkčný, on si tam varil, on tam má kúpeľňu, sprchu, teplú vodu, má tam vetranie, takže mal tam posteľ, on tam žil. A práve ten domček tým, že vlastne bol takto reálne využívaný, tej sme tam realizovali rôzne merania. To znamená, že nejaké tepelné prestupy cez konštrukcie, spôsob vetrania, spôsob využívania. Takže takým spôsobom ten domček využíval. No dneska už tam nebýva nikto, aspoň teda zatiaľ. Keď niekto máte záujem z vás, by sme veľmi privítali tú možnosť ďalej ten výskumom pokračovať, takže na to sme vlastne výskumom naviazali. Si tam ale máme možnosť v tom domčeku vytvoriť si v tej komore, ktorá ten domček obklopuje, vytvoriť exteriér, čiže vytvoriť tzv. Reálne podmienky pre prevádzku toho domčeka. To je inak veľký benefit takého domčeka, keby ste to náhodou chceli niekedy dať do podnájmu, že ten človek si môže fakt, že sám povedať, že aké chce mať klimatické podmienky, či chce mať teplo, zimu a tak ďalej, to je úplne parádne. No, my sme tam schopní vyrobiť v lete zimu, zima leto. Tá technika to umožňuje. Máme tam zariadenia, ktoré dokážu túto klimu tam vytvoriť. Zároveň, čo tam je ešte prínosom, ten domček je inteligentný, takže bolo to vlastne v spolupráci s elektrofakultou. Oni nám tam vytvorili software a systém riadenia toho domčeka. To znamená, že inteligentné prvky, ktoré sa v tých domoch dneska bežne už, no nevždy bežne, využívajú, my tam vlastne máme tieto systémy, takže vieme ich v podstate využiť a aplikovať. Je to v podstate pre študentov, takže my tam chodíme so študentami na exkurzie, robíme tam nejaké merania, takže ten domček v podstate sa snažíme udržiavať pri tom živote a využívať tie jeho možnosti.
ten potenciál. Mne to prišlo zaujímavé, že nemusíte ísť ani do praxe, môžete si postaviť vlastný dom a bývať v ňom vlastne aj na fakulte, čiže možno aj motivácia pre našich posluchačov, že možno, že by aj takýmto veciam sa vedeli napríklad venovať. A čo sa týka možno nejakých zariadení v tom laboratóriu, ako sú vlastne také tie najčastejšie používané práve v tých vašich oblastiach? Ktoré sú také zariadenia, s ktorými si neviete možno predstaviť taký výskumný deň? Michal, ja skúsim povedať vysokoškolskú, skúsim popísať technikom a potom na teba nechám cvis na drže, lebo to je tvoja parketa. Dobre? Tam nechcem ísť ja teraz za mudrého. Dobre? Tak by si povedali. Tak skúsme opäť tú vysokoškolskú, ktorá je vlastne sútorenie našej budovy. Celá myšlienka spočívala v tom vytvoriť tu laboratórny priestor, ktorý má viac účelov. Hlavným účelom bola výučba študentov, možnosť aplikovať, prezentovať systémy obnoviteľných zdrojov a technické zriadenie budov. Zároveň to slúži na výskumné úlohy, či už pre diplomantov, doktorantov, či pri nejakých dizertačných prácach. Z toho vychádzajú výskumné úlohy. Čiže to je taká druhá oblasť, k čomu sa tie laboratória využívajú. Potom ďalšia vec, ktorá sa často tam aplikuje a je to priamo výučba s prezentáciami pre firmy. Totiž veľa firiem nám zároveň pomohlo pri výstavbe rôznymi sponzorskými darmi, alebo nám tam dali rôzny materiál a technológiu, čo teda nám veľmi pomohlo z hľadiska tej možnosti výstavby a vďaka tomu sme tam schopní robiť tú výučbu. Je tam zhruba pre 15 ľudí priestor, kde prídu ľudia, či už buď projektanti, alebo nejakí technici, ktorí napríklad vedia servisovať teplné čerpadlá, rôzne tie systémy TZB a máme tam priamo jednak ukážky, máme prezentácie, prednášky a potom na záver robíme aj skúšky, takže skúšame tých ľudí, ktorí tu si vypočuli, naučili sa niečo, či sa niečo naozaj naučili. Takže týmto spôsobom sa tie laboratória využívajú. Teraz sa dostanem k tomu laboratóriu technikom, to som vlastne v tom prvom kole nespomenul. To je technologický park v rámci areálu univerzity a tým, že sme sa podielali na tej jeho výstavbe, máme tam takisto rôzne technológie inteligentných budov. Je to tiež inteligentná budova s možnosťou riadenia, čo je výhoda, mám v podstate ku každému jednému kroku prístup cez počítač, cez mobil, takže vieme ho ovládať, vieme ho riadiť, vieme tam vyhodnocovať tie procesy, či už chladenia, či vetrania, či vykurovania, čo nás najviac zaujíma v rámci toho TZBčka. A takisto robíme tam teraz nejaké výskumné úlohy, aj spolupráci napríklad s fakultou KPS a TZB z Univerzity z Bratislavy, čiže z STUčky. Máme tam spoločný výskumný projekt, kde napríklad teraz momentálne robíme výskum na klimatizovaných fasádach. Takže ten náš záber je tak široký, že v tejto krátkej chvíli asi aj ťažko popísať, čo všetko sa tam robí. No ale snažíme sa jednak držať krok so svetom a zároveň byť takými priekopníkmi v tých technológiách moderných zariadení pre prax, pre slovenský samotný trh alebo pre vzdelanosť pre študentov a pre tých, ktorí vlastne my školíme. No a čo sa týka Cviska, teda PK10 haly, tak máme tam zariadenia obnoviteľných zdrojov, keďže jeden z najväčších obnoviteľných zdrojov, ktorý je zadarmo, je slnko, tak na streche sú umiestnené solárne kolektory teplovodné a tie solárne teplovodné kolektory nám zabezpečujú teplú vodu, ktorú nejako uskladňujeme, vytvárame kvázi batériu a tou batériou sú akumulačné zásobníky, ktorý ako jediná fakulta, by som povedal, v strednej Európe, respektíve možno aj v Európe, v takýchto rozmeroch máme a aj ich využívame. Na to som robil aj ja sám výskum a jedná sa o akumulačné zásobníky, ktoré majú objem viac než 170 metrov kubických. Takže to si predstavte veľké bazény, ktoré sú umiestnené pod podlahou haly, presne pod tým domčekom a je to takmer 2-metrová voda tam vysoká, viete si v tom aj zaplávať, ale cez leto, keď sa to nabíja, tak tá voda je blízko k bodu varu. No a tú teplú energiu uskladňujeme ju na neskoršiu dobu, lebo cez leto máme nízku požiadavku, takže ju uskladňujeme na tú dobu, kedy bude tá požiadavka vyššia. No a tým ďalej by som nešiel do hĺbky toho výskumu, ale veľmi nám to pomôže
v rámci ušetrenia tých energií na to vykurovanie alebo ohrev teplej a pitnej vody. Ty si mi spomínala tie akumulačné zásobníky, čo sú takým unikátom, ale aj v rámci tých iných laboratórií, keď som počúvala, ja mám pocit, že ten potenciál tých laboratórií ako keby presahuje až do tej praxe, že je vysoko využitý nielen v rámci nejakého výskumu alebo nejakých tréningov pre prax, ale ja som sa chcela spýtať, že či aj prichádzajú nejaké potom požiadavky z praxe ohľadom nejakých reálnych projektov, či aj tí ľudia z praxe vedia takéto laboratórium nejakým spôsobom potom využívať. Áno, odpoveď jednoznačne áno. Tým, že tieto systémy, ktoré tu my prevádzkujeme, reálne meriame, máme z toho skúsenosti. A poviem to rovno, aj keď sme to tomu celé navrhovali, vymýšľali, projektovali, kde má človek nejakú predstavu, ako to bude super fungovať a ako to v živote chodí, nič nefunguje tak, presne ako si to vy predstavujete. Čo tam vznikajú teraz niekedy len drobnosti, niekedy problémy, niečo sa vám nepodarí, zapojíte kábel naopak, čerpadlo vám vypne vtedy, keď má, snímač sa vám pokazí, zadušne sa vám systém, nefunguje to. Čiže zrazu sme v takom štádiu, že už nie sme len takí tí čistí vedátori, už sme niekedy aj čistí údržbári, poviem to takto niekedy, ale bohužiaľ nikto nám nepomôže v tomto, alebo je nás tak málo, že sme niekedy na to odkázaní sami, takže sa učíme aj tie praktické veci, ako sa hovorí, pilka kladivo do ruky, v našom prípade asi hasák, hej, keď sme TZBčkári, čiže sme schopní aj to niekedy opraviť, prispôsobiť si a fungovať. A práve to je náš prínos, čiže v praxi nás akceptujú, lebo vidia, že máme to, robíme s tým, máme z toho výstupy, vieme im reálne poradiť a takisto robíme z toho rôzne simulácie, výpočty, nejaké štúdie pre nejaké firmy, ktoré sa rozhodujú, akým spôsobom napríklad si znižiť energetickú náročnosť budov, čiže tu sú práve tie prvky, systémy, ktoré tu sú, takže vieme ich aplikovať. V prípade, že by nás možno teraz niekto počúval, kto akurát možno rieši práve nejaký taký problém, no, možno to nemusí byť aj vyslovený náš študent, ale možno aj ten niekto z praxe, tak za kým by sa mohol skontaktovať, ak by chcel možno nadviazať nejakú takú spoluprácu a dať to ako zákazku vám, aby sa niečo takéto vyriešilo. Je taká možnosť? Samozrejme, taká možnosť je. Možno jedna výhoda, že si dovolím tvrdiť, že sme dosť známi v tom fachu, v tom našom prostredí TZB, ale pokiaľ je požiadavka, tak aj táto naša relácia v podstate za účelom nejakej reklamy, takže treba šíriť osvetu, aby ľudia u nás vedeli. Lebo keď u nás nevedia, ako by sme nežili. To znamená, že toto je práve cesta a ako nás o tom dozvedia, už si ku nám cestu oni nájdu. Či už cez fakultu alebo cez konkrétne osoby, v tom problém nevidím. Vždy sa nejakým spôsobom vieme k tomu problému postaviť alebo pomôcť vyriešiť ten problém, keď je to v našich možnostiach samozrejme. Takže sme otvorení v každom prípade, lebo každá spolupráca s praxou alebo s kýmkoľvek takisto pre nás znamená nejakú spätnú väzbu a učíme sa na chybách aj vlastných, aj na chybách druhých. Ja sa predsa ešte vrátim k tým našim študentom, lebo ja si pamätám, Mišo, kde sme vlastne aj boli spolu na tom TZB, a že my aj veľkú časť tej výučby sme mali práve v tom prostredí tých laboratórií a už len to bolo veľmi také fajn, že ten študent vedel navnímať tie veci na nejakom inom mieste, ako v nejakom skleníku. Ale ak sú takí nejakí študenti, ktorí by chceli napríklad využiť tie laboratórne nejaké podmienky pre svoju záverečnú prácu, chceli by to napojiť na nejaký výskum, tak je tam taká nejaká možnosť, že ak ten študent chce nadviazať nejaký výskum, že za kým by mal ísť, alebo čo tam vlastne vie urobiť? Tak v princípe, pokiaľ dáme tomuto riešime ako diplomovú prácu, tak vždy ten študent má nejakého svojho vedúceho, ktorý by mal v podstate mu pomôcť, či už nejakým spôsobom tou samotnou prácou, napísaním, alebo aj s tým výskumom. Teraz práve konkrétne sme v čase, keď pondelok bol termín do zdávania diplomových prác. Konkrétne moji dvaja diplomanti, ktorých som teraz mal, ich práca bola postavená práve na tom, že robili merania priamo v laboratóriu. Takže som sa snažil takisto pomôcť, sme tam chodili spolu, sme tam robili rôzne merania, ktoré zase boli spojené s praxou, takže tie výstupy nielen boli použité v diplomovej práci, ale sa použijú takisto aj pre v tom prípade dodávateľa tepla, lebo tam sme robili nejaké konkrétne úlohy, takže je tam tá možnosť. Na druhej strane máme tam takú veľkú variabilitu možností meraní, takže vieme čokoľvek, v podstate vieme strašne veľa vecí tu riešiť. Len vždycky to je tak, že je to tak vlastne, že musíme si niečo prípadne prispôsobiť alebo niečo dorobiť, upraviť, lebo laboratória sú urobené univerzálne, ale keď máte konkrétny problém, nejaký úzky problém, niekedy treba niečo prispôsobiť. Takže zároveň to znamená, že áno, treba si k tomu sadnúť, premyslieť to, zvoliť si metodiku, zvoliť koncepciu, možno techniku nejakú tam ešte pripojiť, nejaké ďalšie snímače. Takže na tomto celom stojí a je to
zdôrazňujem opäť, je to preto navrhnuté, preto postavené, aby to využívali študenti, kolegovia, ľudia z praxe. Ja počujem aj vidím, že vy ste tak veľmi úzko spojení vlastne aj s tou praxou, obaja, aj s tými študentmi, tak možno, že sme sa vás aj chceli s Ivkou spýtať takú otázku, ktorá aj nás zaujímala. A či vnímate zmenu v tom, čo študentov zaujíma? A že či je dneska napríklad väčší záujem o práve také ekologické a moderné riešenia, napríklad aj v tejto téme? Odpoveď je zase áno v tomto prípade. Tá naša profesia nadobúda neskutočný význam časom tým, že jednak sa to týka energii. Energie vieme, v akom štádiu tá momentálne je celý svet, čiže sa snažíme energiu usporiť, energie nahradzať obnoviteľnými zdrojmi. A keďže toto je naša profesia, tak získala práve na vážnosti a je veľmi potrebná. Takže sa snažíme práve posunúť to ďalej a na tom vlastne sa snažíme tých študentov zaujať. Čo možno také príhody z tých meraní, už sa mi také zopár stalo, že párkrát pri konkrétnych meraniach v tom laboratóriu, lebo tam jedna taká vec je, že tam je tam málo okien, nie je vidieť, či je vonku tma alebo nie je vonku tma. A už som mal prípade, som musel študentov dokonca vyháňať odtiaľ, že tak nehnevajte sa, ale aj domov treba ísť. Čiže tie merania niekedy tak človeka zaujali, tak sa tomu venoval, že nevnímal čas, nevnímal okolie a hodina skončila a študenti neskončili. Som to potom skončiť ja, takže sú aj také niekedy také možno veselé vtipné príhody, ale mám pocit, že áno, väčšina študentov, keď to reálne je v tom laboratóriu, asi tie veci reálne chytia do ruky a majú predstavu, aké to je veľké, ako to pracuje, čo to robí, je rozdiel ukazovať na obrázkoch. Môže byť aj geniálna prednáška, ale tá prax sa nedá ničím nahradiť. No a práve sme tam kvôli tej praxi. Musíme aj úplne skvelú nahral na otázku, ktorú ja som mala pripravenú ako prvé také nejaké príhody z praxe, pretože tie labaky už ako fungujú fakt, že veľmi, veľmi dlho, takže ako sa hovorí, že veľa vody pretieklo, veľa výskumu sa tam spravilo a ja verím tomu, že veľmi veľa takých príhod nejakých sa tam aj udialo, ako s tým, ako sa teraz hovoril. Tak je ešte niečo také vtipné, čo vás napadá na také možno, že už aj trošku asi záverať však nášho podcastu. Tak je nejaká taká príhoda, ktorú by ste nám ešte chceli povedať? Tak môj kolega ešte z doktorandského štúdia, keď sme tam boli, a dole v laboratóriu robili sme jeden výskum. A keďže tam máme veci, tá celá hydraulická stena nie je len na ukážku, ale je aj funkčná a všetko je naplakované, všetko funguje, takže to nie sú len hračky na ukážku, tak telefonoval, bol nejako zamyslený a skúšal páčku a na guľovom ventile. Ďaká Bohu, že otvoril na studenom rozdeľovači len tú páčku, ale ten guľový ventil bol presne nasmerovaný na jeho tvár, takže odišiel ako po veľkej noci stamadil. To sa stalo aj iným ľuďom práve pri týchto ventiloch, že boli tam fakt vážna delegácia v obleku oblečená a odišli od nás mokrí. Proste si myslím, že to je len nejaký model. Nie, to je naozaj. Vidíte, sa presvedčili, boli mokrí, takže alebo možno iné príhody, keď sme tam robili aj merania, robili tam študenti konkrétne merania a keďže ten spoločný vstup máme s vedľajšou katedrou, to je fakulta umení, tam má nejaké svoje dielne, oni občas zamykajú nám tam chodové dvere. Už sa mi stalo, že som sa musel aj z domu vrátiť späť do práce, lebo nám zamkli študentov do laboratória. Takže vždycky je tam podmienka, keď tam niekto ide robiť, vymeňme si mobily v prvom rade, lebo keby sa niečo stalo, tak rozhodne aby sme vedeli komunikovať. Takže aj takéto príhody sa nám občas stávajú. Tam by bol super ten taký domček z toho cvistu, práve, že keď sa tam niekto potom zamkne, aby tam vedel rovno aj prespať. No pokiaľ by chcel prespať, my tam máme jednu vzácnosť v tom laboratóriu, takzvanú komoru indoor stand. To je taká zvláštna komora, pozostáva z dvoch častí a my v nej vieme navodiť podmienky teploty a vlhkosti. To sú dve komory, ktoré sú oddelené jednou stenou. Tá stena je vyberateľná. Takže buď to každá komora pracuje samostatne a každá dokáže zabezpečiť teplotu od minus 40 po plus 120 stupňov a plus regulovať vlhkosť. Takže my tam robíme rôzne výskumné úlohy. To, čo nikto nedokáže zmerať, my to dokážeme zmerať. A komora je veľmi presná. Má vlastný software každá komora, kde vieme tieto stavy namodelovať, pripraviť. A možno tiež taká veselá príhoda, keď nám chodievajú bežne napríklad zo stredných škôl študenti, tak čo sa im najviac páči, to ma prekapuje, že ešte i nezajímajú až tak tie ventily a podobne, ale čo sa im páči, keď do komory zavrieme a začneme ich tam vymrazovať. Čiže to je to kvázi kryokomora, takže
v zápätí po nejakých 2-3 minútkach nám búchajú na sklo, otvorte, lebo je nám tu zima. Ale majú z toho takú zábavu, takže si potom pamätajú, že boli laboratóriári na vysokej škole. Alebo možno taká tiež príhoda, tiež sa to bežne stáva, že chodíme k tomu domčeku, na inteligentný domček, ktorý máme v tej PK10 v Civise. A tým, že vlastne ten domček sa dá na diaľku riadiť aj cez mobil, dokonca tak, že do mobilu hovorím príkazy a domček to vie zrealizovať. A bežne stáva, že dáme tomu, niekto potrebuje ísť na záchod, lebo tam je to všetko funkčné, ide na záchod a my ho dokážeme zamknúť a vypnúť mu svetlo na záchode. Takže opäť študenti majú z toho veľkú zábavu, to sú stredoškoláci, že si tam svojho spolužiaka zamkli, lebo im to dám do ruky mobil, no skús zamknúť ho, tak zamkne a teraz majú z toho veľkú zábavu. Takže aj takou formou niekedy sa snažíme zaujať tých našich potenciálnych študentov. My veríme, že ste zaujali viacerých nielen takých potenciálnych študentov, tak my vám ďakujeme veľmi pekne. A my by sme teda asi prešli k takej neoficiálnej časti nášho podcastu, je naša stavbárska príľuba. Tak jeden druhý, skúste si vyťahnuť nejakú otázku a odpovedať na ňu. Otázky zo študentských čiast, takže my sme veľmi zvedaví, že čo nám poviete. Čo bolo z môjho pohľadu najhoršie pri riešení administratívy na vysokej škole? Tak z môjho pohľadu bol nejak trošku ten systém MICE pre mňa náročný a na to ako stredoškolák, aby som vedel sa tam vôbec prihlásiť, čo všetko tam potrebujem. Takže asi len toto bolo pre mňa nejako náročné. Hej, že tie informácie mi niekedy chýbali. Dneska už viem, že sú pekne dostupné všetky tie informácie, ale my sme ešte, to bolo už dávnejšie, tých 11 rokov dozadu, čo sme sa hlasili, takže tie informácie boli trošku strohé. Ja si myslím, že s tým som majú ešte aj doteraz prváci problém. Tam my musíme asi nejaký manuál spraviť. Niekedy aj my, učitelia. Keď človek to dáme tomu opäť, tak MICE používam často, lebo ja tam nahrávam všetky prednášky, všetky cvičenia, ale niektoré činnosti robíme len raz za semester. Tak rýchlo, neviem, kde to mám nájsť, čo mám napísať, čo mám postlačať, takže ten manuál by sa nám niekedy zišiel. Nie je to komplikované, ale keď to človek nerobí každý deň, tak samozrejme niektoré veci zabudne. A ja už mám právo zabúdať v mojom veku. Vy ešte nie, vy ste ešte mladí okolo mňa. Tak mám tu otázku, akú najkrajšiu spomienku máš na štúdium na VŠ? No tak tých spomienok bolo strašne veľa. Možno trošku teraz to rozdelíme na nejaké kategórie, ten samotný život na vysokej škole a potom možno štúdium. Tak ten samotný život na vysokej škole, keď sa porovnám napríklad s tým, čo sa deje dneska u študentov, ja to len vnímam okrajov, lebo ja s nimi nebývam, takže neviem, čo tam zažívajú všetko, ale za našich čias možno taká jedna vec bola Zemekovej brigády, pekné spomienky. Ste to nezažili zrejme? Zemekovej brigády? Dokonca my, keď sme boli na vysokú školu prijatí, tak nám došiel rovno už pozvánka, áno, ste prijatí, sa zapíšte vtedy a vtedy, niekedy v septembri alebo oktobri, ale už v júl, august sme v podstate mali ísť na brigádu. Ešte sme neboli študentami oficiálne a sme boli na brigáde. A tam vlastne sme sa zoznámili so spolužiakmi. To bola neskutočná príhoda, situácia teda. Sme žili spolu 2 týždne, napríklad na stavbe. Tam sme urobili viac škody ako osohu, to sa teda priznám, to nebudem teraz zatlkať. Ale sme sa zoznámili v podstate a tam vznikli tie priateľstvá, ktoré vydržali až dodnes. Čiže to boli tie prínosy. Takisto život na internáte. V tom čase aj veľa domácich Košičanov bývali na internáte, chodili tam, prespávali tam tajne rôzne kadejako, ale naozaj, že to boli veľmi pekné chvíle. My si navzájom pomáhali pri tom štúdiu. Niekedy aj takým spôsobom, že sme si zadania napríklad dajú písať, ja urobím jedno zadanie, ty robíš druhé, opíšeme si navzájom, takže teraz nenavádzam nikoho samozrejme na takéto situácie, ale to sme zažívali všetko. No a toto zároveň hovorím aj z hľadiska toho štúdia, fakt boli tam, sme sa veľa vecí naučili, aj nás potrápili. Musím teraz sa priznať, že nás teda trápili asi viacej, než my teraz trápime vás. Takže neviem, či to robíme dobre, sme benevolentnejší trošku, ale tak berme to tak, že škola má človeka naučiť nejakému rozhľadu a nejaké základy. Ale už keď je človek v praxi, už musí naozaj uplatniť svoje danosti, svoje vedomosti, svoju fantáziu, svoju kreativitu, lebo o tom vlastne je život. A to by škola mala, na toto by mala človeka pripraviť. Na kreativitu, na fantáziu, na možnosť rozhodovania sa správne. Čiže toto všetko vlastne sme zažili. Bolo to pekných pár rokov, keď sa tak po rokoch opäť stretávame na tých našich akciách, tých pravidelných, takže sa tak radej vidíme
do čo dosiahol, si porozprávame, takže zaspomíname, do čo urobil, do čo vyviedol. Sme veľa toho vyviedli samozrejme, hlavne na internáte. Občas taká výstra, lebo vás vylúčime zo školy a podobne. Také výstrahy boli, takže sme tým všetkým prešli. Neboli sme o nič lepšie ako vy, to poviem rovno. Niekedy sa chodilo na zemiakové brigády, dnes by sa tomu povedalo team building. Ale je to naozaj veľmi pekná myšlienka nakoniec. Možno, že aj to motivuje práve našich poslucháčov. Napríklad aj keď možno majú že v hlave, že či im tá škola vôbec niečo dáva, tak určite im dáva minimálne ten rozhľad minimálny, ktorý potrebujú na to, aby sa potom vedeli posunúť ďalej. Ale my vám teda ďakujeme za to, že ste prijali naše pozvanie. Naozaj ten podcast bol veľmi pekný, tá epizóda určite dá veľa aj našim poslucháčom. A i vy asi môžeme prechádzať aj na oznámy však. Áno, tak ešte raz ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Aj nás tešilo. Ďakujeme pekne, vám prajeme veľa ďalších úspechov, takisto našim poslucháčom. Tak a už keď sme pri našich poslucháčov, tak na záver máme ešte znova pár oznamov. Na záver jeden tip pre všetkých študentov, ktorých zaujíma udržateľné hospodárenie s vodou, energiou a klimatická odolnosť budov. Na fakulte prebieha prihlasovanie na Summer School 2025, ktoré sa uskutoční v júli, a to priamo u nás v Košiciach. Je to skvelá príležitosť stretnúť študentov a odborníkov z Európy, zapojiť sa do praktických workshopov a získať cenné skúsenosti v medzinárodnom prostredí. Prihlasovanie prebieha do 15. maja, čiže to pôjde ešte stíhate, tak všetky info a linky nájdete na webe fakulty v sekcii oznámy. Odporúčame to nepremeškať. No a ešte také info, pretože opakovanie je matka múdrosti, tak pre všetkých končiacich študentov, aby sa nezabudlo na termíny, tak pripomíname, že termín odovzdania bakalárskej práce je do 26. mája a termín obhajoby inžinierských záverečných prác sa bude konať v týždni od 2. do 6. júna 2025, no a pre bakalársky stupeň v týždni od 16. do 20. júna 2025. A pre všetkých študentov, ktorí ešte nekončia, skúškové obdobie vás čaká v období od 12.5. do 36., tak vám držíme všetkým palce a my vám ďakujeme za vypočutie. Od nás je to za dnes všetko a tešíme sa na teba opäť v ďalšej epizóde o týždeň, tak ahoj. Ahoj.